12. marca sa priestory depozitu pri Zámockej vinárni zaplnili deťmi i študentmi zo školských zariadení z Holíča a okolitých obcí. Spolu so svojimi učiteľkami si prišli prezrieť výtvarné práce, ktoré nakreslili ich kamaráti z materských a základných škôl Skalického okresu v rámci súťaže Príroda očami detí. Okrem prehliadky množstva najrôznejších obrázkov pripravila obvodná poľovnícka komora Skalica so sídlom v Holíči aj prezentáciu práce poľovníkov obohatenú o rôzne zaujímavé ukážky. A tu tiež pochváliť treba aj akciu a aktivitu pani Hanzalíkovej, ktorá je podpredsednička Osvetovej komisie a s tým svojím kolektívom mladých ľudí dokáže ich určitým spôsobom upútať, či sú to sokoliári alebo rôznymi spôsobmi vábenia a napodobňovania zveri. Na návštevníkov čakala nielen prehliadka výtvarných prác a prezentácie poľovníkov, ale tiež zábavné hry zamerané na flóru a faunu domácej prírody. Aj tohto roku ich pripravila Mestská knižnica v Holíči. Silvia Lukovičová a Hanna Cajdhamlová vyskúšali vedomosti školákov i predškolákov, ktorí mali z obrázkov poznať a správne určiť kvety, rastliny i zvieratá našich polí, lesov a lúk. V rámci programu sa uskutočnilo vyhlásenie výsledkov výtvarnej súťaže Príroda očami detí. Vo svojich kategóriách získali cenu za prvé miesto Sebastian Doja z triedy Ružová kvetinka Holíckej materskej školy Lúčky, Silvia Kvaltínová zo ZŠ Vajanského v Skalica, Agáta Benčuriková zo súkromnej ZŠ Nagorkého v Skalici, Anina Štepanovská zo Skalickej základnej školy Strážnická. Cenu za druhé miesto vo svojich kategóriách získali súťažiaci z holíckych škôl Tamara Berkešová, Jakub Hajoši, Markus Hrnčírik a Bianka Šeniglová. My potrebujeme určitých nástupcov, tých milovníkov prírody a to je treba hľadať v tých deťoch. Preto robíme aj výtvarnú výchovu, alebo lepšie povedané súťaž očami, ako vidia deti prírodu. A tí potom dávajú svoje práce na ohodnotenie, kde je komisia, ktorá potom ohodnotí jednotlivé práce a tu je treba pomenúť zase holickú knižnicu, kde pracovníčky holickej knižnice pod vedením pani vedúcej skutočne k tomu pristupujú veľmi aktívne a vyhodnocujú to potom a skutočne vidieť, tie deti majú z toho radosť, keď ich potom aj oceníme. Takže myslím si, že tá výchova tej mládeže k prírode a ku všetkému tomu je na vynikajúcej úrovni.